Zvedla vám minulú zimu mrkva a cvikla zmekla na nepoznanie? Pravdepodobne robíte túto úplne bežnú chybu pri ich uskladnení. Tajomstvo dlhodobej čerstvosti a chrumkavosti začína už pri samotnom zbere. Koreňovú zeleninu nikdy neumývajte vodou, iba z nej jemne otráste prebytočnú zeminu. Vňate odrežte presne 1 cm nad koreňom. Ak by ste ich tam nechali, postupne by vytiahli zo zeleniny všetku cennú vlhkosť. Teraz prichádza ten najdôležitejší krok pre úspešné zimovanie. Vezmite čistú drevenú debničku a na jej dno nasypte asi 3 cm mierne vlhkého piesku alebo drevených pilín. Ukladajte mrkvu a cviklu opatrne vedľa seba tak, aby sa navzájom vôbec nedotýkali. Každú jednu vrstvu zeleniny opäť dôkladne zasypte pieskom. Tento materiál udrží ideálnu mikroklímu, zabráni vysychaniu a tiež zastaví šírenie prípadných chorôb. Zapamätajte si toto kľúčové pravidlo. Ideálna teplota vo vašej pivnici by mala byť od 0 do 2 stupňov Celzia a vzdušná vlhkosť približne 90%. Nezabudnite pivnicu pravidelne vetrať. Vyskúšajte túto starú, no overenú metódu skladovania ešte dnes a vaša zelenina zostane úžasne pevná a sladká až do neskorej jary. Váš budúci zdravý obed vám určite poďakuje.